Čaute, moje meno je Juraj Fára a vítam vás na kanáli Artvek. V dnešnom videu si ukážeme, ako pracovať s textom v Adobe Illustratore, napríklad ako formátovať text, používať typografické efekty, vytvárať textové objekty a kombinovať text s grafickými prvkami. Takže, ako už z miniatúry viete, budeme pracovať na niečom takomto, kde vlastne z textu vytvoríme vajco. Tak poďme na to. Ako prvé, čo budeme potrebovať, je pridať si text. Takže ideme na toto tečko, na túto ikonku, klikneme na ňu, klikneme to niekde sem do stredu a napíšeme tam EKG. Tak, teraz klikneme späť na nástroj výber. A ako si môžeme všimnúť, máme označený text a tuto vpravo máme charakter. Ja konkrétne používam Franklin Gothic Heavy ako font. A čo sa týka štýlu, tak používam Regular. No, trošku si to zväčším, asi nejak takto a otočíme si ho o 90 stupňov. Takže ideme sem do Transform, tu klikneme a vymažeme tú nulu, dáme tam 90 a dáme Enter. Tak, teraz máme otočený tento text, prirovnáme si ho v tejto textúre. Samozrejme, čo sa týka tejto textúry, tak hodím link do popisu videa, takže úplne v pohode si ju môžete stiahnuť aj vy. Takže ja si to teda ešte raz takto prirovnám, to je ešte maličké, tak si to trošku zväčším. Takto. Dobre, to by aj mohlo byť. Dobre, teraz si ideme obkresliť toto vajco. Takže ideme sem na pero, ktoré vyzerá, že píše, klikneme na ňo a ideme ho obkresliť. Tak, teraz máme vajco obkreslené. Trošku si ho ešte poupravujeme, také menšie detailiky. Toto trošičku upravíme. Potiahneme ho takto. Dobre. No, už by to mohlo vyzerať aj ako vajíčko. Dobre, teraz ideme na nástroj výber. Dáme si toto obkreslené na bok, toto vajíčko si tiež dáme na bok. Dobre, teraz klikneme pravým na toto čierne vajíčko, ktoré sme si obkreslili cez toto vajíčko. Klikneme pravým a tu dáme Arrange a dáme Bring to Front. Teraz klikneme na toto vajíčko, stlačíme a držíme Shift, klikneme na tento text a dáme Ctrl Alt C. Tak, práve máme text v tvare vajíčka. Teraz by sme potrebovali hodiť túto textúru do tohto vajíčka. Ako na to? Takže ideme do Window, klikneme na to, ideme sem do Pathfinder, ideme na tieto tri čiarky, dáme Make Compound Shape. Prenesieme si teraz tento text na vajíčko, takto nejako, približne. Označíme si obidva, takže takto. Klikneme pravým a dáme Make Clip Mask. No a teraz máme text, ktorý vyzerá ako vajíčko a zároveň máme na ňom aplikovanú textúru vajíčka. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a vidíme sa v najbližšom videu. Čaute!